vidíme. Výborný výsledok sa podaril našim reprezentantom na majstrovstvách Európy vo freestyle. Významného medailového úspechu sa dočkala Nina Čonková, ktorá získala v Linci striebornú medailu. Pred ňu sa dokázala dostať iba obhajkyňa francúzska Marlene Devilezová. Ďalšia Slovenka Eva Filová obsadila 6. miesto a Alexandra Cisárová skončila 8. V silnej konkurencii mužov určite nie je spokojný s 5. miestom Peter Čonka, pravidelný zberateľ medailí. Ale týždeň pred súťažou si nadrohol brušný sval a hrozilo, že nebude štartovať vôbec. Ďalší Slovák Tomáš Andráši obsadil 13. pozíciu. No tak aj ja vítam v štúdiu Ninu Čonkovú a Peťa Čonku. Pekný večer. Dobrý večer. Som chcel povedať Ninu Halašovú. Marci ste mali slabú, takže ešte blahoželám k tomu. Začneme samozrejme Ninou, ako ty by si hodnotila ten svoj výsledok, vlastne zatiaľ najvýznamnejšia medaila. Tak ja som veľmi šťastná. Celý rok sme na to trénovali, chodili sme do Liencu, tak som rada, že sa mi to podarilo. Peťo, ty ako hodnotíš? Ty si obyčajne vždy útočíš na medaily, vždy pravidelne bereš, ale teraz 5. miesto, bolo spomínané prečo? No, mal som problémy zdravotné, rovno pred súťažou sa mi, alebo natiahol som si možno natrhol brušný sval a mal som veľké bolesti. Aj napriek tomu som sa teda rozhodol, že budem štartovať aj s veľkým riskom a snažil som sa teda konkurovať ostatným, aj keď som bol obmedzený. Keď si sa pozeral na Ninu, ako hodnotíš to vystúpenie, keď teraz vidíme zrovna tvoju jazdu, ale povedzme rýchlo v Nine, keď si videl? No podľa mňa Nina mala veľmi stabilné jazdy a stále si držala také tie dosť vysoké priečky v tej prvej peťke a myslím si, že podala veľmi dobrý výsledok a v tej finálovej jazde, hneď tou prvou jazdou sa dostala na tú druhú priečku a som jej držal palce, nech teda to tam udrží. No a teraz teda rýchlo ešte k tebe, keď máme obrázky. Bolo to také limitujúce, to zranenie toho brušného svalu, že naozaj sa nedalo ísť teda k tým medailám? Tak podľa mňa aj áno, pretože keď pozeráme na tie zábery, tak všetko vychádza z toho brucha, z tých brušných svalov a ja som nemohol urobiť napríklad 40% tých trikov som nemohol ukončovať v tom valci a všetky tieto jazdy som išiel cez silné bolesti, ono to síce není vidieť, ale dosť som trpel. Samozrejme, nepočujeme ako kritici. Teraz vlastne neľutuješ, že si aj štartoval, pretože samozrejme tú regeneráciu a to vyliečenie toho svalu teraz to oddiali možno aj o mesiac. Neľutujem, že som štartoval, snažil som sa dosiahnuť tú medailu a myslím si, že som sa držal aj cez to zranenie celkom dobre v tom preteku a budem trénovať ďalej na svetový pohár. Ako ti sedela táto voda, na ktorú sa pozeráme? No, to bol celkom ťažký ten válec, takže aj tie ženy tam dostali dosť zabrať a tak tým, že bol náročný, tak vlastne sa veľmi ľahko selektovalo potom aj ženy medzi ženami a medzi mužmi potom do tých finálových jazd. Nina, ktorá vlastne asi sledovala túto jazdu, si videla, že teda z tejto nie je všetko v poriadku, bolo to vidieť aj na týchto jeho jazdách? Bolo to vidieť, ja som videla, že na začiatku išiel s takým pevným odhodlaním, ale už v konci tej jazdy už som videla, že ho to naozaj bolí a vlastne ako náhle vyšiel z toho válca, tak sa chytal za brucho a fakt sa krčil a potom sme si vystúpili a pol hodinu sedel na zemi, už sa nedal ani pohnúť. Ako teraz Peťo hodnotí to, že v podstate jeho žiačka, lebo Ninu priviedol si ty k tomuto športu, že nakoniec dopadla lepšie na tomto šampionáte. Tu sa už pozeráme na Ninu. Tak ja to hodnotím veľmi pozitívne, lebo je to taký môj obraz. A tak jednak sme pár a stále spolu trénujeme, to non-stop sme na vode a myslím si, že to je len super a takisto ja sa budem snažiť, aby naďalej. Možno to dopadne aj tak, že bude Nina súťažiť a ja budem iba tréner, uvidíme. Ale tak pánom rodiny asi ostane, ne? Tak. Treba sa Niny opýtať. Ako vlastne Nina hodnotíš to striebro ako prekvapenie, alebo keď si sa pozerala na tie súperky, tak si trošku poškolovala na to? Tak samozrejme, že sme tam išli s veľkými cieľami. Ja som, pravdu povediac, chcela dosiahnuť najvyššiu priečku, chcela som zlato, ale naozaj ten válec bol veľmi náročný a tá francúzska bola veľmi dobrá a som rada, že som to striebro sa mi podarilo. Na ňu som sa chcel opýtať práve teraz. Devilezová, tam mala veľký náskok pomerne. Aké mala tie jazdy? V čom bola lepšia? Ten náskok bol to asi 100 bodov. Pre mňa je to 1 alebo 2 triky, takže mala trošku inú techniku, inú nejakú stratégiu, ako išla na to, tak možno v tom bola lepšia. No dobré, a čo teraz vlastne? Už máme bronz, striebro.
Už je tam nejaká taká túžba ísť teda aj ďalej ešte v tom? Tak chýba mi do zbierky ešte zlato, tak chcela by som to zlato. Môžeme sa dotknúť aj ďalších reprezentantiek, ktoré tam boli. Bola tam Eva Filová, tá bola 6. v tejto disciplíne, Alexandra Cisárová 8. a Tomáš Andráši 13. Keď ste ich pozorovali, aké boli jazdy? No tak ja by som vám povedala, že som bola veľmi prekvapená, naozaj boli dobré. Ten balot, ako bolo veľmi ťažký, tak veľa žien malo problémy s týmto, ale aj Eva, aj Saša podali naozaj veľmi dobrý výkon. To bol, že perfektný. A Tomáš Andráši, možno sa by jeho mohol zhodnotiť. Neviem, nakoľko ste sa mohli sledovať, či už ste bol niekde v príprave na... My sme sa sledovali veľa, lebo sme si držali navzájom palce a takisto tomu by sa trochu nepodarila teda ten postup toho v semifinále do toho finále a možno to bol stres, ale podľa mňa takisto jazdil na veľmi dobrej úrovni a tiež bol jeden z tých adeptov na medailu. Aký je momentálne nejaký taký trend možno v tomto športe? Nejak sa to posunulo, na čo sa teraz vlastne najviac prehliada rozhodcovia, za čo dávajú najlepšie známky, nejak sa to mení? No, myslím si, že sa to mení a mení sa to asi v tom, že sa dbá na tú precíznosť tých figúr viacej a už je to veľmi o rýchlosti a o tom prevedení tých figúr. Ešte nám prezrate, čo vás také najbližšie čaká, pretože určite týmto nekončí svet. Tak teraz by sme chceli trošku sa venovať regenerácie, hlavne Peťo. A začiatkom augusta odletáme na svetový pohár, takže musíme byť ready. Tam aké budú cieľe? Predpokladám, že asi aj tie najvyššie už to. Tak, ja som vlastne minulý World Cup vyhrala, tak budem sa snažiť to obhájiť znova a Peťo myslím si, že tiež má cieľe na zlatú medailu. No ale budúci rok idú majstrovstvá sveta. Tam čo, Nina tam ešte nie je medaila, takže už asi útok na medailu. Dá sa tak hovoriť? Je to odvážne? Chcela by som určite, myslím si, že keď budem makať, tak je tam určite šanca. No a Peťo, 2 druhé miesta, ak si teda pamätám, hej, takže tam asi tak aj nejaký... Tak ja po tej zlatej medaili už by to mohlo niekedy padnúť. No. Kde sa to bude konať budúci rok? V Amerike, NOC, North Carolina. Tú vodu tam poznáte, bude vyhovať? No, práve preto ideme vlastne na tie svetové poháre, lebo jeden z tých pretekov bude presne na tom mieste, kde sa bude súťažiť na tých majstrovstvách sveta. Tak samozrejme vám budeme držať palce, keď príde úspech, tak vás zase privítame. Nech sa vám darí. Ďakujem. Máme